vlastne družstvami? Že za mojej vlády zanikli družstva? To je nezmysel, ktorý o mne šíria tí, ktorí ma chcú poškodiť. Opak je pravdou. Za mojej vlády sa zvýšil počet družstiev. V roku 91 na začiatku vlády bolo 827 družstiev, v roku 92 pri skončení vlády bolo 1025 družstiev. Stalo sa to tak, že predtým komunistické vlády nútili družstva, aby sa zlučovali do väčších celkov. Robilo sa to proti vôli členov. Potom moja vláda dala slobodu a členovia družstiev obyčajne na členskej schôdzi rozhodli o vrátení sa opäť do svojich pôvodných podôb, ku svojej pôvodnej obci. A tak sa stalo, že družstiev pribudlo. Družstva naozaj potom začali zanikať neskôr o 2-3 roky, 4, ale to už bolo za Mečiarovej vlády a stalo sa to preto, že za Mečiarovej vlády dostávali družstva ďaleko menšie dotácie zo štátneho rozpočtu. Tieto menšie dotácie boli pre družstva likvidačné a preto začali zanikať.